Milí kamaráti, v tomto zábavnom programe sa idem skateboardovať a budem to natáčať. A vy sa na to budete pozerať, dúfam. Ahoj, mamička. Natáčam svoju hlavičku. Ako chodí moja hlavička rozprávať niečo. Mamička, idem na chvíľku na ulicu sa skateboardovať, dobre? Prídem asi o 20 minút domov. No, bežíš asi na to zasadne všetko OK. Čau. Mamička, počuješ ma? OK, ahoj. No. My z našich furderov idem teda hneď na ulicu. Roky, ahoj, Roky. Zdeň si tento skateboard. Rokinko, ty z niekoho čakáš na vštevu? Náš program sa spestuje približením môjho psíka. Poď domov. Vráť sa. Poď domov. Ja sa idem skateboardovať. Okay. Jaj, aby som nezabudol, keď už som tu, prezentujem svoj nový výrobok, takzvaný motorkový bicykel bez motora. To je strašne smiešný bicykel tento. Tam je skateboard, to je bicykel. OK. Takže trochu treba však občas zozrieť, niekto všade je, všetko robí. Na celé ulici, na celom svete. Takéto sú tu teraz oblaky. To tiež je asi len tak vidieť. Toto je pekné, že cvak, pohľadnica. Ďakujem, Ivko. Čiže toto je Yes, okay. Čau, ja som Rippin, Rippu idem vám, nemám kašel, stále spívam, čaj pijem, pijem kávu, pretože na cigarety mám.
koniec, nebo všetci už chcú iba trošku trávy. Ahoj.